Ne, ne, já nebudem skákat kvůli nešťastné láskyně. Já si rovno pustím plyn. No, tak to ti ani dovolím. Otrasy ťa budem žiadať ku každej operácii. Sedíš ku mne ako... Čo, rýt na šerben? Nie, ako dokonalý chirurg, dokonalý chirurgičke. Cítil si tú chirurgickú chémiu, ktorá medzi nami funguje? Na sále možno. Sála je jedna vec, ostatné priestory, ako napríklad toto, je vec iná, ano? Nerozumieš, že ja som na teba alergický. Ty si mi zničila život. Ja sa na teba hnevám, pozri sa, hnevám sa! Á, Jarka, vynikajúco, že ste prišli. Ďakujem. Teraz napravím všetko, čo som pokazila. Jarka, doktor Klein je jeden genius. Skalpel v jeho rukách je koncert. Keby ste videli, ako zvládol blefaroplastiku a mini abdominoplastiku s augmentáciou. Proste, myslím si, že chirurg ako on by vás vedel výnimočne uspokojiť. Ale ja nepotrebujem operáciu. No ale sex potrebujete. Veď dajte mu ešte jednu šancu. A vy s tým máte čo? No, ja som urobila chybu. Ja som poprela všetko to, čo sa v ženských časopisoch píše a poradila som mu praktiky, ktoré vo vašom prípade nezabrali. A jemu to spôsobilo psychickú traumu. A keďže ja potrebujem, aby doktor Klein bol na 100% výkonný na sále, tak musí byť v pohode aj vo svojom osobnom živote. Takže vám sa praktiky rýchly sex na treťom rande páčia? Samozrejme. Tak prečo sa nedáte s doktorom Kleinom dokopy vy? Jaruška. Áno. Venuša. Ona namiesto teba. Ja nemám záujem. Prepáč, otík, ale ja nemám záujem o chlapa, ktorému musí iná žena radiť, čo má so mnou robiť. Jaruška, tak to ona ani nie je žena. Ne? Doktorka Maxová, to je chlap, to je do partie, kamoš. Tak sa daj dokopy s chlapom. To je teraz in. No, prepáč, otík, že ti to musím povedať, ale... My dvaja už nie.